Svätý Marek Asketik hovorí, myšlienky pôžitkarského človeka sú kolisavé, ako by boli na váhe. Niekedy lamentuje a plače pre svoje hriechy a niekedy bojuje a protirečí blížnemu, ospravedlňujúc svoje zmyslové potešenia. Pre budovanie duchovného života svätí otcovia odporúčajú pamätať na tri úrovne, ktoré sú v človeku. Telo, duša a duch. Snahou človeka je podriadiť nižšie úrovne tej najvyššej, ktorá tak môže vniesť poriadok do tých nižších a usmerniť ich správnym prejavom. Navyše práve na tejto najvyššej úrovni dochádza ku komunikácii s Bohom. Tým odpovedajú aj na otázku významu asketických cvičení. Ich zmyslom je vnesenie správneho poriadku, obnovenie pôvodnej harmonie a otvorenie sa pre duchovné veci. Keď prevládá niektorá z dvoch nižších úrovní, tak sa tým znemožňuje pôsobenie ducha. Výsledkom nie je len nedostatok správnych rozhodnutí pre každodenný život, ale hlavne veľmi oslabená schopnosť načúvať Božiemu hlasu a chápať duchovné veci. Je však aj veľa iných oblastí v živote, ktoré sú tým zasiahnuté. Svätý Marek Asketik poukazuje na jednu z nich. Pôžitkársky človek sa vydáva vláde tej prvej úrovne telu. Ostatné úrovne sú oslabené. Človek vníma ich podnety, niekedy si uvedomí ich závažnosť a lamentuje nad svojimi hriechmi. Pomerne rýchlo prechádza z tohto stavu do opačného, v ktorom sa stavia na obranu túžob tela pre jeho potešeniach. Táto nestabilita myšlienok a ich rýchla zmena znemožňujú akýkoľvek duchovný pokrok. Aj toto je dôvod, prečo skúsení duchovní otcovia začiatočníkov nabadajú k porazeniu hriechu obžerstva pôstom a striedmosťou. Telo musí byť najprv podrobené, aby vyššie úrovne človeka mohli prevziať svoju úlohu. Kým je človek pod vládou tela, tak odmieta všetko, čo je vyššie. Keď však postupí vyššie, spozná bláznovstvo svojho počínania.